federácie. Keď ja vidím ruského športovca, tak hneď mi napadne, zoberte mu moč. Lebo po tej afére, ako našli tú štátnu koncepciu dopovania vlastných športovcov, no. Už ste tu spomenuli tú ruskú mladú, ktorá detkovi zobrala lieky. Detko potom nemohol ísť na ľad, no, lebo mu zobrala mu doping. Mohol sa ísť len klzať. Boli by sme niečo videli. Ale viete, rozdiel medzi, že čistá hystéria toto, však to je vojna, teda pardon. Áno. Toto je mierová misia. Predstavte si, keby bola vojna. Tak to Rusi robili mierovú misiu v 68. prišli. Keď mierová misia, skrátka, tak rozhodne na tankoch. Áno. Tak. Ja som... Mám jeden obľúbený web ruský, ktorý si robí zo všetkého žarty. Tak som sa pozrel na to, jak to oni vnímajú tú situáciu teraz a oni privítali všetkých čitateľov v Sovietskom sväze opäť, lebo opäť je to ako v bývalom režime, keď poviete pravdu, dostanete 15 rokov. Takže, ale napriek tomu, že im toto hrozí, tak neprestali žartovať. A napríklad ruský šéf Putin o sebe rád rozpráva, že ho v Peterburgu, kde vyrastal, ulica naučila, že keď sa dostane do šarvátky, musí udrieť prvý. Mm-hmm. A tí komentátori na tom webe ruskom povedali, dobre, že ho tá ulica naučila, aby udrel prvý, ale škoda, že ho nenaučili, že nemá byť, a teraz budem citovať, pa vlastným jajcam. Dúfam, že nemusím prekladať. Nie, pochopili sme. Majú aj taký komentár k tomu, čo sa deje, kde vedia, že nemôžu hovoriť mená ani podobné podrobnosti, lebo by im hrozil lapak, tak hovoria asi tak. Keď ten, ktorého meno sa nespomína, vyvolal to, o čom sa nehovorí, tak pred našimi bankomatmi sa zhromažďujú davy, aby vybrali to, čo sa vybrať nedá.